Priznám sa, že ma fascinuje myšlienka, ktorá má na ľudskú dušu taký impact, že je po 2000 rokoch stále živá. Ide o tesara z Nazareta, Ježiša Krista, ktorý ďaleko vo východnom kúte Rímskej ríše dvanáctim prevažne rybárom povedal, chodte do celého sveta, krstite všetky národy. Plné znenie jeho pokynu sa číta túto nedelu v kostoloch na celom Slovensku, ba na celom svete. Aj dnes tieto slova počúvajú mnohí z tej miliardy kresťanov, ktorí sa snažia žiť svoju vieru v Ježiša Krista, ako k toho, ktorý je Božím synom, synom Boha. V jeho dobe bolo jediným internetom tých 80 tisíc kilometrov rímskych ciest a jeho učenie sa aj tak úžasne rýchlo rozšírilo. Nie je to jeden z dodnes zjavných zázrakov? Bolo čosi také v ľudských silách? Nie. Alebo inak, mohlo to byť v ľudských silách? Ak ľudia tú silu čerpali od Boha.